No dobre chlapíta, postavte sa do Hele, radu. řekl Bůh ámen a stvořil železo. Postavte sa do radu a budete mi hovoriť, aké máte licencie. Dá? No poďte po jednom. Prvý pristúpíš ty. No, jakú máš licenciu? Rokovnicovou. Dvojkovú, v poriadku. Chod doprava. Jo, doprava. Ďalší. Já neumím čísla, ale je tam brokovnice. Dobre, chod za ním. Ďalší. Ďalší prístupy. No šup, kto je ďalší? Aha. Dobre, ty máš... Ty máš dvojkovú licenciu? Ja som to nemal čas vybaviť zatiaľ. Aj. Tak ty chod na druhú stranu. Ďalší. License. Blять. On nevie, no. You don't Come here. Jo? Tell me, my friend, how can I help you? Do you want me to see your future? Jaj. Moc vyprávaš. Nie, Travis, nie, Show me your license. My license? I will show you my license. Let me show you na my piču license. Wait. Dá, či niečo. Where is my license? I don't know, wait. Ja by som ho What asi license? zastrelil, ja neviem. Dobre, vieš čo, vráť sa späť, go in to fire, no? In the fire here, Back. yeah. I'm going, In the- Dobre, poď ty, posledný. Oh, a gun. Ty máš čo? Dvojkovú? Papír. Ty máš štyrkovú? No dobre, tak choď tam k ním. Ja k ním nechci. Pojď za kamarády. Za kamarádi, pojď. No, hyb sa! Dobre. Takže. Tady pán potrebuje štyrkovú. Taliban. No ja neviem, jak to máte rozdelené. Čakaj, máš automatickú zbraň, dá, takže štyrková licencia, nemáš na to nejaké mierenie alebo niečo podobné. Dobre, takže štyrková. Ty si Môžu už k ohni? ideš vybaviť. Nechci byť zas nachcípanej. Chvíľu to vydrž, dá? Možno ju budeš mať zadarmo. Dobre, a tak. Dobre. Dvojkové licencie. A máte teraz možnosť, práve dnes mám dobrú náladu, že keď náhodou to stratíte, tú dvojkovú licenciu, tak vám ju viem obnoviť zadarmo. Páči sa vám tá ponuka? Jo, dá. Tá jednému sa páči. Páči? Jo. Dobre, ajde. Peknú. Čo vidíš? Já rád hraju. Jo. Rád hráš hry aj ty? Jo. Kýv hlavou takto. Jo. Takto. To je ono, pekne. Podľa Ahoj. toho, no, že soudím, že asi jo. Блять, vlastne jak psu. Postaví k ním a ešte vám zoženiem jedného a zahráme si takú peknú hru. Dobre. To by mi zajímalo Takže. jakú hru. Chceš Ja si rád zahrať hru aj hry. ty hru? O štvorkovú licenciu. No asi nemám Počúvaj. veľmi. Tady To zóně bolo, sa ale žije môžeš- nebezpečný. Môžeš toho nesúhlasiť. spánku, vole. Dobre, takže to súhlasíš, nás tak dá. poď tam k ním. Môžu k ohni? Ty sa nevzdeluj. Nemôžeš k ohňu, tam choď k ním. No, a tá hra je úplne jednoduchá. Poďte bližšie. Tá hra je úplne jednoduchá. Vy sa všetci postavíte k stene a ja vám budem chrbtom a budem hovoriť, že lyžičky, vidličky, nôž a otočím sa. A koho Jo. uvidím pohnutého zastrelím, dá? Dobre, ne? Jo. No, a tady môj kolega bude dávať pozor, že či sa hýbete alebo ne. Keď tak vás zastrelí on.
Jak to bylo? Nožičky. Nožičky, nôž je posledné, dá? A když to řeknete, tak se nemám otáčet. No, To mi nejak ja sa neotočím dovtedy, dokiaľ to nepoviem celé. Lyžičky, vidličky, nôž, dá? A keď ťa uvidím pohnúť, tak dostaneš hlavu. Už to chápu. No, super. Takže, teraz nájdeme stenu. A pozri, tady oproti, vidíte ju? Jo. No, tá, šupi to, pome, To tá pome, hra nejak chalani, nepáči. všetci ste. Ale páči, len ešte o tom nevieš. No, tak, a čelom sa otočíme. Čelom kam? Aha. Tak, čelom k nám. A ja budem len tam na konci, za tým stolom a budem kričať. Lyžičky, vidličky, nôž a vy sa rozbehnete a keď sa otočím a uvidím, že sa pohnete, tak vypadávate. Áno, budete eliminovaní. Jo. Súhlasíte? Ja. A teda, ne, či súhlasíte, ale či chápete. To nevím, ale jo. Jo. Ty si najlepší, no teba by som dal aj víťaza hneď. Dobre chlapi, takže idem tam a začíname. Dobre, kolego, dávajte na to pozor. Oj. To je v piči. A ty Ahoj. Oj. Radšej bych bol nemocnej. Počujú ma všetci? Jo. Začíname prvé kolo. Lyžičky, vidličky, nôž. No kurva, ty si mal na malé. Začíname druhé kolo, nikto sa nehýbe, až dokiaľ nepoviem lyžičky, dá? Lyžičky, vidličky, nôž. Aj, karamba. Dvaja vypadli. Kohňu. Pokračujeme. Lyžičky, vidličky, nôž. A nechýba nám jeden. Chyba, že? Lyžičky, vidličky, nôž. Ty máš kúsok, kurva, dobrý si. Lyžičky, vidličky, nôž. Lyžičky, vidličky, nôž. No, kurva, ten bol pochybný. A ty už si za, dá? Takže si víťaz, choď tady za ten pult. Pokračujeme, dá? Posledný. Lyžičky, vidličky, nôž. Koho kde? Piči. Lyžičky, vidličky, paličky, nôž? Dobre, lyžičky, vidličky, nôž? Tam zmizol. Zostávajú posledné 4 kola. Lyžičky, vidličky, nôž. Zostávajú 3 kola. Lyžičky, vidličky, nôž. Akože za toto zachvel sa ti kabát. Jo. Lyžičky, vidličky. Môž? Tak to rušil vzhůru. Je to Jo. řešení. Jasný. Paráda. Rána, vole. Posledné 2 kola. Lyžičky, vidličky, nôž. A?
Posledné kolo. No, takže... Lyžičky, nožničky. Nie, žiadny alkohol moc, jo. Dobre, Dobre. tak choď k nemu. Vy Za dvaja ropa. ste vyhrali. Ja sa zohrieť. Vy nekúrite Auto? Auto je v pohode, ne? Dobrá. No dobre, chlapi. Takže vy ste víťazi. Vaše mená. Pane Fredo Mravenec, vy můžete první. To mravec. Ježiš, Anatolij Volkov. Takže Anatolij Volkov, ty máš Járová, pane. štyrkovú, dobre hovorím. Dvojkovú. Privet. Dvojkovú, ale však na to, čo máš na chrbte, si potreboval nejakú vyššiu, ne? No práve o tom sme sa bavili. Dobre, to vybavíme. Pýtajte si desentíka Volkova, dá? A vybaví vám to na CPčku alebo na Agroprome. Dobre, môžete odísť.